Čaute chaloši a chalošky. Hovoril som vám síce, že z King of Slob už nebudem natáčať, kým tu nebude nejaká party, ale musím sa trošku pochváliť, čo som zase urobil. Také menšie prezentačné video, čo som porobil. Takže ukážem vám. Nech sa páči. Tuto som to vyčistil, ako vidíte. Je to oveľa viac miesta. To nie je všetko. Na tieto tehly som dal piesok, aby sa nehýbali a dalo sa po nich chodiť. Tu mám prichystané ďalšie tehly, čo budem pokračovať v chodníku, čo som vám spomínal, až tam niekam. Ešte tu sa musím pochváliť. Toto som pekne všetko vyčistil. Pamätáte sa, možno, ktorí ste videli, že tam bola zelina zarastnuté a neviem čo všetko. A je to, vidíte, pekne čisté, vypratané. No, ešte vám ukážem takú maličkosť, čo som našiel. Neviem, či uvidíte, ale tu som našiel takú dieru. Tam je studňa. Počujete? Čo vám tam hodím, aby ste počuli, že je tam voda, alebo vidieť tam moc nic. Zoberieme tehlu a pokúsime sa si ju tam hodiť. Nech sa páči. Počuli ste? Je tam voda. Takže no, to asi bude všetko, čo som chcel. Vidíte, aj ten prechod je úplne zmenšený. Tak priatelia, ak sa vám video páči, hoďte like, zdieľajte, odoberajte. Pozdravujem vás Rio a vidíme sa pri nejakej akcii. Najbližšia akcia je budúci piatok v Budmericiach. Je tam tzv. Mikulášska party. A bude tam hrať Milan Lieskovský. Nerobím reklamu, len vás všetkých pozývam, natočím video a možno sa tam aj uvidíte. Takže čaute priatelia. Bigu!